Takže ľudia, čaučíte vás znovu do ďalšieho videa, tentokrát to nebude žiadne let's playové video alebo gameplayové, ale bude sa jednať o čisto storyline na hru World of Warcraft, Votlok, teda Vlad of the Lich King. Nevybral som si preto možno po vanilu, preto lebo tam je málo hráčov, na TBCčku taktiež, a Kataklizom je tu ešte zalagovaný a na Pandári Fričko nepoznám, a keďže momentálne nemám ani peniaze, tak som musel jediť na Fričko. A ako vždy zvolil som si Twinstar, ale to je jedno aký server. Ideme si proste porozprávať o Western Plaguelands, čo je hneď vedľa susedí z Tirisfal Glades, ktorých máme hneď tuto. Potom na dole je Alterac Mountain a napravo je Eastern Plaguelands. A susedí ešte aj s Goodlandom, nesúsedí to iba Eastern. Chodia do tejto expiacie zóny, chodia expiť hlavne paladinovia a trochu aj prísti, keďže majú plná táto lokalícia je plná undeadov a paladinovia a prísti majú na nich špeciálne spely, napríklad exorcism, za každým keď ho použijete na undeada alebo démona, vždycky zasiahne kritikálom alebo holy wrath, zasiahne všetkých undeadov v okolí, uberie im 450 až 523 a ešte ich sunne, neviem už presne nakoľko. Na dále tu máme nejaká Turn Evil a ešte je tu jeden spell, ktorý tu, to je sa mi za Sense Undead, ale ten tu ani nemám, načo? No, tréner Paladina vám dal, alebo aj tréner Prista vám dal úlohu ísť sem do tejto lokácie, sa myslím, že iba tréner Paladina, ale nie som si tým resnený ísť do tejto lokácie za komandérom Ashlamom Valorfistom, ktorý nám dá pár úlohu a na konci si môžete vybrať úlohu Forging the Mightstone, ísť do Sunken Temple, to je Dungeon, kde je posledný boss Eranicus a zozbiera tam s trollov také pierka, môžete si vybrať buď Lightforged Blade, Sanctified Orb, Chivalrous Signet alebo Holy Mindstone, ktorý dáva 300 Attack Power a 400 Holy Spell Power proti Undeadom. Ja som tento quest osobne neurobil, keďže všetci ľudia, s ktorými som išiel Sunken Temple, boli proste takí, že iba rýchlo hlavného bossa, aby som mal balíček a tak ďalej. Ďalej vám môže dať quest napríklad Anchorit Turun, High Priestess McDonnell, taktiež vám dá questy Veldon Barrow, ale ten vám dá questy iba na Scholomance, čo je Dunk tuto v Ser Darrow, tuto je ten Dunk Scholomance, vyvražiť jeho rodinu, čo je síce také čudné, ale no, to by si museli pochopiť. A potom ešte posledný quest vám dá ísť do Tirisfal Glades a tuto je jeho posledný brat, alebo čo to je, a toho zabitie, že dostanete celku dosť dobré odmeny za to, ja už som to splnil. Taktiež keď sem prídete, môžete si u tohto Argent Quidmaster, alebo Argent Officer, Argent Down Commission, čo je trinket, a za každého zabitého undeada vám to dá 10 reputácie k Argent Down, ktorú ja tu mám. Som si myslím za Reveret, alebo Action Honored, chcel by som byť Exalted, ale to neviem, či sa mi podarí, ale to je jedno. Keď porobíte, ja už to mám porobené všetky questy, väčšinou každý, v začiatku zoberiete možno 3 questy, tie sa vám rozšírujú do 6, tých do 9, a tak nakoniec tu máte hrobu questov, napríklad ako ja v Eastern Plaguelands, tých je fakt dosť. A ja už som mal, a teraz za každým vám dá na konci ten typek nejakú odmenu. Na konci, keď úplne všetky questy splníte, okrem teda toho Forgiving the Mightstone, Commander Ashlam Valorfist vám dá Mission Accomplished, čo je vlastne úloha, keď spojíte všetko, a môžete si vybrať medzi Valiant Shortsword a Intrepid Shortsword. Jeden dáva väčší damage a druhý dáva attack power a spell power. Tým, že ja som vlastne tank, tak mi to môže byť jedno, ja mám vo všetkom lepší, aj keď, no. Attack power a spell power. Aj keď je pravda, že mage mám úplne nie na tohto tanka, ale to je niečo iné. Toto je, ešte k tomu dostaneme Heroic Commandage Medal, ktorý nám dáva Critical Stride, ale no, to sa mi tiež neoplatí, na tanka mám lepšie. No a dostali sme 550 k Argent Downu a nejaké itemy, taktiež tento môže vám aj popredávať nejaké itemy. Čím tu poraz niekde aj hodím, nech si to nehá. Čo sa týka ešte tejto lokácie v Ser Darrow v Scholomance, dá sa tam pozbierať T1, to je prvá sada na tankov, hlavne paladinov je Lightforge, čo je taká, dalo by sa povedať, že off-tanková.
Potom ešte sa to dá aj Deadbone, čo neviem, či je to není tá jednotka, to je iba obyčajná sada. Tá je ešte lep, na tanka je ešte lepšia ako práve Lightforge. A taktiež sa to dá ešte Valor, čo je viac menej robené na tanka Variora, alebo teda takého off tanka, ako by som povedal. To sa dá získať v Scholomance a potom v Stratholme, ale ten je vo Easterne, to až na budúce. Taktiež je tu hrobka, práve toto je hrobka Adera the Lightbringera, keď sa No, presúva. Takže sme pred hrobkou Adera the Lightbringera. Tu máme aj podstavec, na ktorom je napísané jeho život a tak ďalej. Skrátke, bol to prvý paladín, no vynaložil, proste objavil The Order of the Silver Hand, teda striebornej ruky, proste založil rád striebornej ruky, áno tak. Žil v Lordaeronie a vlastne zabil ho princ Arthas, keď ho vtedy zradil, vlastne keď princ Arthas bol tiež jeden z jeho učňov, paladín, ktorý ho zradil a zabil. Aj všetkých ostatných paladínov, no nie všetkých, ešte štyroch ďalších alebo troch, viem, že tam bol The Dire, ten neviem, jak sa volal celým menom. A v skratke proste je tu fajnová hrobka, chodí okolo High Priest Del'Danis. A vstupuje takto, je tu aj jeden quest, že musíte z tohto Chilwind Campu alebo toho Dranea odprevadiť sem. Bol to celkom ťažký quest, lebo po ceste dosť veľa zombov. A keď príde, tak zrazu proste ten Dranej zmizne. A akože potom vám dá taký jeden prist odmenu. Nie tento, ale taký iný. Sedrahal, tuto Ruins of Underhold, ten sme vlastne vo Warcrafte. Keď sme prišli ešte s Arthasom, keď bol ešte dobrý, tak sme sa ho snažili obrániť, ale to už proste nepomohlo. A vlastne obraňovali sme Heartglen, kde teraz je Scarlet Crusade, čo je frakcia, ktorá bojuje proti Undeadom a proste ich motto je Join or Die, to znamená proste, ak sa k nim nepridáš, musíš zomrieť, je jedno, čo si zarastú, aké máš vyznanie a tak ďalej. K nej sa presunieme neskôr, ale proste v Heartglen bol proste, tam sa, to bola taká misia s Arthasom, že ste 30 minút museli ho udržovať, to furt vám sa chodili rôzni zombíci po celom svete. A čo je taká zaujímavosť, kde teraz ideme do Ruins of Underhold, je, že Arai the Summoner, teda v preklade Arai vyvolávač, je uprostred Ruins of Underhold. A zaujímavosť je, že sa objavil aj vo Warcraft 3, keď ste práve bránili ten Heartglen, tak išiel potom s vami, proste proti vám útočil na vašu dedinu. Je to to, tak tu je taký Arai the Summoner, je to rarka, 67 na Undead. A teraz sa presunieme do Heartglenu a ukážem vám to, ako Ešte je to ľudia po tam. ceste Som našiel Outhouse, čo je taká zaujímavosť, je to kadibudka, ktorá vám dá quest, je to Delico, nie, počkaj, to je... Aha, to je, že musíme nájsť nejaký kľúč, aby sme mohli otvoriť túto kadibudku. Osobne som tento quest nikdy nerobil, respektíve robil, ale nevedel som kľúč nájsť, takže bohužiaľ nič. A je to vlastne tuto, ktorý dal som Tears, je to. Taká kadibudka, fakt netuším, ak sa to dá, alebo tak, a teraz sa teda ešte presúvame k tomu Heartglenu, a ešte čo som zabudol, je taká tiež zaujímavosť, by sa dalo povedať, že Arai the Summoner, budete tu mať quest, no tu už sú Scarleti, už sú toto nachystaní, ale tu sú ešte slabí. Arai the Summoner, budete mať dva questy, Alas Underhold a Arai, neviem, ak sa volá ten quest, fakt netuším. Jeden vie, že sa volá Alas Underhold, že jeden je taký, že musíte zabiť toho Araja a získať z neho takú dušu a druhý je, že pred Arajom, či tesne, je taká skrinka, ktorú musíte získať. No, proste buď ho budete musieť zabiť v skupine, my sme to teda dávali dvaja, čo mi pomáhal kamarát Genitsu, ktorý teraz ale no, je na svojom inom, ale on mi pomáhal, bol on už je 68 paladín a boli sme dvaja, aj tak sme to skoro nedali. Až potom som prišiel čo na to? Poprvé, dá sa ho poraziť tým Mindstoneom, ktorý som vám ukazoval, no, to už je ďalšia vezička, tým Mindstoneom a potom je tu quest, sa mi zdá, týchto Felstone Field, nie, to bolo ešte v Underhole. Toto domčeku sa mi zdá, toto tu ukazujem, to, a nie som si tým presne istý, tak tam je taký človek, tam je na daily quest, že to môžete proste robiť stále ten quest, že keď mu donesiete 8 hodiniek, tak vám dá taký náboj, ktorý uberie 1500. To znamená, keď skombinujete ten Mike Stone plus s hentým nábojom a máte to teda dvaja, tak úplne pohodlne toho Summonera zabijete, no. Jasné, ja som to nevedel, takže sme si ho zabíjali ručne. No, tu už máme Heartglen, jak vidíte veľké brány, môžeme ísť aj trochu dovnútra, títo mi už moc neurobia toho.
A vlastne toto sme to bránili, neviem presne kde, ale teraz je ten hrad len prebudovaný, jasne. A dokonca mal som tu tiež pár questov, že proste pozabíjať Scarletov, to som mal, že vyliesť hore, hentam, len ten quest som ani neurobil, lebo bol strašne ťažké, lebo tam bola jedna elita, ktorá mi jednou peckou dávala tak 300. A to ešte mne tankujú, takže to bolo, že 300, 300, 300, 300, bum, a sa kúpom ešte strašne rýchlo aj dávala tie seky. Tak fakt som nemal ako zabiť. Toto je tá hlavná budova, tu máme ešte Dredan's Forge. Greetings, Ivanis. To normálne, viete, alebo aj alchemička, jasné. To vás normálne pozdraví, vieš, ideš po ulici a zrazu na teba peč začne kričať, že ahoj. Alebo tak. Možno sa divíte, prečo sa to nevolám z Modlor, mám už na jednom účte z Modlora. No na jednom účte, na tomto účte, ale proste za neho moc nehral. Najviac hrám za tohto paladina, ale skôr viac menej ten svet užíva. Ale to už sme odbočili od témy Western Plaguelands. A ešte sa dostaneme do Warcraft 3, kde vám chcem ukázať ešte toho Araya do Summonera. Takže, no, toto ľudia, máte. Sme v Warcraft 3, konkrétne v tom prvom, nie v Frozen Throne, pretože toto je iba, no proste vo Frozen Throne už je iná kampaň. Aj keď sme tu nenašli Araya do Summonera, pretože za každým, keď obnovujete hru, tak iné názvy majú tie hrdiny, fakt osobne som teraz trikrát dal inak na 4 misie, za každý sa ten hrdina volal inak, ale taktiež je tu raz Frost Whisper, čo je hlavný boss v Scholomance, čo je v tom Ser Darrow, čo som vám ukazoval tam na tom ostrovčeku. To je tiež jeden z tých, tiež takto vyzerá, tiež jeden z tých ličov, no a ešte kebyže to párkrát resetujem, je tu je tu aj ten Araya. A teraz si ešte na obyčajných obrázkoch pozrieme, aké sú ešte posledné elity vo teda vo Western Plaguelands konkrétne. Vo Western Plaguelands máme 11 elitiek. Začneme prvou, Foreman Jerris. Je to level 62 elitka v Herglene, teda v tom meste. Ďalej je Foreman Markrid. Je to 58 tiež elitka level. Nájdeme ho tiež vo Western Plaguelands Northridge Lumber Camp, ktorý musíte aj vyzabíjať, tam som, teda toho osobne som aj ja zabil, Jerrisa nie. Ďalej máme Full Main, ten je level 52 Ghoul z Western Plaguelands, toho som tiež zabil, bol na to úloha v neviem aký Tears, už neviem presne, jak sa to volalo. Potom ďalej tu máme Lorda Maldazara, je to elitka, ktorú zabil tiež, spadá z nej hociaký uncommon vec a ešte taká, je to 38 level, teda malý level. Nie, počkaj, 56, sorry, 56 level a keď ho zabijete, získate 50 reputácie v Argent Down a taktiež v minulosti v Warcraft 3 to bol obyčajný Dead Knight. Putridus, toho som tu dal, je to 58, beha po celom Underhole, aj keď je síce rérka, ale není to elitka. A dal som mu tam tiež, padá z nekorup Scorchstone. Ďalej je tu Scarlet Executioner, to je level 60, je to elitka, je v Herdglane, je na tej veži, čo som vám aj ukazoval, čo som tam musel objaviť, čo som nakoniec ani neurobil, bol to ten, čo dával také tie obrovské šupy. Ďalej tu máme Scarlet Hype Clarist, je to 63, elitka, tiež je v Herdglane, a akurát sa tu píše, že má fairly strong power world shield, teda že má veľmi silný ten power world, to je bublina, že ňou môžeme mu chvíľku uberať, a very large greater health spell, teda že má veľmi dobré healovacie spely. Ďalej je tu Scarlet Interrogator, je to je v Dawson's Farm, je to tiež v Western Plaguelands a je to level tu není. To musím akurát vždycky kričí, keď za ním prídete, že I haven't eaten in weeks, this bread is mine for the sandwich. To je také čudné. A je to jeden z mála preživších, ktorí potom v kataklizmu prežili, ale to potom ďalej. Ďalej je tu Scarlet Jač. Je to 60-ka elitka, tiež v Herd Glony. Sorry. Teda v Herd Glone sa nachádza. A v takej taverne, toho som tiež zabil. Ďalej tu Scarlet Smith, ten je level 58 alebo 59, tam to záleží podľa toho, ako sa spavne. Je to elitka a môže byť nachádzaná v Herdglene taktiež.
to som teda nenašiel a padajú z nej veľmi dobré veci, no veľmi dobré, celku dobré veci. A posledný je tu The Husk, je to réka, je to taký beast, taký bahničák, žije vo Wolfing Hound, čo je vraj nejaká jaskyňa pri Solomans a môžeme ho nájsť aj v tej vode. Je level, toto nie je napísané. Nie, je tu level 62, áno, je tu level 62, takže trochu silnejší. Takže toto by bolo pre dnešnú sériu všetko, vlastne toto, čo som tu všetko povedal, neplatí pre Danatický Kataklizm, Mist of Pandaria a Warlords of Draenor, platí to teda pre obyčajné WoWko, WoWko The Burning Crusade a WoWko Wrath of the Lich King. Ak by ste chceli aj ďalšie, môžem vyskúšať ísť na nejaký Kataklizm server a tam to pokúkať. Možno tam budú aj trochu nejaké seky a pokiaľ by tam bola stále, čo je napríklad, že Pandaria by bola iná ako v Kataklizme, tak by som už rovno aj tú Pandariu vyskúšal. Všetko môžem, neviem, uvidím. Podľa toho, ako sa tam veľmi to bude meniť. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko o Western Plaguelands a ja sa vám ľúčim zatiaľ. Čaute.